Ahoj, ja som Patrik SP a vítam vás u mojho prvého tutoriálu, jak nainštalovať Minecraft 1.5.2. Takže sme na stránke Ulož to, dávam to do popisu videa. Takže tu ten súbor, čo som ho dal, vpisuje Minecraft 1.5.2 100% funkčný bez víru. Takže dajte si stiahnuť. Tí, čo sú registrovaní, môžete toto, alebo tí, čo nie sú, môžete tento kódik stiahnuť. No, je to vážne bez víru. Som to skontrolovala s mojím antivírusom ESET-NOT 32 a nič nenašlo, takže je to bez víru. Zapnúť vám to nezapnem, lebo ja mám strašne slabý komp a nepotiahne aj keď natáčam a toto ešte, takže keď sa toto videjko páčilo, dajte like, nie dislike, komentár a u ďalšieho videjka